Vítam vás na mojom kanáli Iliank Tarot a pozrieme sa, čo nás v auguste prekvapí. Čo nás v auguste prekvapí. Nás v auguste prekvapí. Takže prekvapí nás tu nejaké klamstvo, niečo, čo uvidíme možno cez internet, možno uvidíme nejakú správu, možno dostaneme nejakú správu, ale tá správa môže byť klamstvo, môže proste nás zraniť. Bude to o niekom z našej rodiny alebo o niekom, s kým sme boli v minulosti, od koho sme možno odišli. A môže to byť od človeka, s ktorým ste mali vzťah, alebo ste boli priateľmi. Môže to byť človek, ktorý je vzdušné znamenie váhy vodnár blíženec a tento človek možno, že vám napíše, že on chce odísť, možno od rodiny chce odísť, ale to bude klamstvo, hej, to on vám len napíše, že on chce odísť stadiaľ, kde je, že on už sa chystá prekročiť tie prekážky, hej, ktoré tam má, ale on tam má v skutočnosti zviazané ruky, čiže ten človek nemôže nič robiť, takže to bude len povedané alebo napísané, alebo cez internet, hej, vám to napíše. Ďalej, to nás v auguste prekvapí. Ďalej, pre niektorých z vás tu v auguste možno ukončíte vzťah, pretože sa tam už cítite uväznený, pretože možno, že človek, s ktorým ste, sa vás snaží nejak manipulovať a on chce s vami chodiť na stretnutia, možno vám doniesť kvety, darček, ale z jeho strany to napreduje veľmi pomaly. On nechce robiť žiadne nejaké rázne kroky, ktoré vy by ste chceli. Takže vy zrejme ukončíte ten vzťah v auguste. Dobre, a posledné karty, čo nás v auguste prekvapí. Čo nás v auguste prekvapí. Čo nás v auguste prekvapí. Niektorí z vás tu naozaj ukončíte nejakú zmluvu. Vy si pôjdete možno za iným zárobkom. Hej, vy tu máte na to energiu, tu vám bude dané z hora, hej, niečo, nejaká nová šanca, nová možnosť, o ktorej vy už dávno premýšľate, pretože vy chcete byť kráľovna pentaklov, zabezpečená žena a tam, kde ste, tak sa cítite možno, že ste zastali na mieste a už to tam nezvládate, to je 10 palic, čiže vy ste pripravená odísť
lebo vy ste aj smutná. Takže vy zrejme stadiaľ, kde ste, buď to končíte manželstvo, alebo nejakú zmluvu. Môže to byť pracovná zmluva skôr, by som povedala. Pretože ďalšia karta sú pentakle a vy budete mať aj z ďalších o nejakých ďalšiu prácu alebo ďalšie možnosti zárobku. Takže toto nás prekvapí v auguste. Pekný deň.